No, dobrý deň. Zdraví vás bratislavský Batman z občianskej iniciatívy Bratislava aktívne proti vizuálnemu smogu. Tuto vidíme krásny príklad nelegálnej reklamy osadenej v peknom prostredí bratislavskej Petržalky v okolí dosiehovej dráhy. Vyskytujeme drážďak plno stromov. Čo s tým? Asi to pôjde preč však. Hádate správne. Vieme, kto to osadil, je to istý pán z Vinewar, takže pozdravujeme týmto pádom. A máme pre neho odkaz, takisto aj pre ostatných osadzovačov nelegálnej reklamy. Dopadne takto. Samozrejme budeme pokračovať, odpad bude odvezený autom preč. Chceme vyzvať všetkých ostatných Bratislavčanov. S týmto si poradte. Máte svoje okolie, máte ho radi, chcete, aby bolo pekné, estetické, tak postupujte tak ako my. Zdravíme vás.